nás už aspoň raz v živote urobil 6-7? Určite áno. Ale čo to vlastne znamená? Na internete kolujú otázky aj odpovede či konšpiračné teórie, čo môže výraz 6-7 alebo v preklade do slovenčiny, keď niekto nevie, čo to znamená 6-7, áno. Čo to znamená, aké sú konšpiračné teórie, pretože čo môžete mať za konšpiračnú teóriu tomuto výrazu, tak no akože je to celkom logická teória. Vysvetlíme si všetko. Vítajte v nového videa, ja som Michalko a ideme na ďalšie investigatívne video. Let's go! 6-7 67 6-7 Výraz 6-7 začali ľudia používať koncom októbra roku 2025. Vtedy sa naozaj písala história, pretože toto memečko bolo tak silné na internete, že ho vedel jednak každý a jednak to bolo fakt globálne. Tento výraz začali používať firmy, influenceri, dokonca aj učitelia na niektorých sociálnych sieťach som videl a hlavne deti. Dalo by sa povedať, že celý svet si začal robiť srandu z čísel 6-7 a začal to používať ako taký výraz niečoho, čo možno my nevieme pochopiť. Na internete začala kolovať konšpiračná teória, ktorá poukazuje na to, že je úplne absurdné, ako tento výraz vedel tak globálne vybuchnúť a vedel sa z toho vytvoriť globálny fenomén. Naznačuje na to, že výraz 6-7 bolo také trendové, za to nemôže algoritmus, ale že za to môže napríklad nejaký politik alebo nejaká vláda, aby odklonila pozornosť ľudí od vojenskej situácie alebo od politickej situácie. Samozrejme, skeptici na internete okamžite túto teóriu vyvrátili, ale z mojej strany tam nevidím nič. Ja túto teóriu nevyvracam, ale ani nepopieram a podľa mňa je tu nejaká šanca, že možno toto fakt bude ten dôvod, prečo je 6-7 také známe a globálne. Chcel by som ale vedieť váš názor, čo si na túto konšpiračnú teóriu myslíte, preto neváhajte a napíšte mi komentár, aby som vedel, aký názor máte vy ľudia na túto konšpiračnú teóriu. No ale nakoniec, na čo používame 6-7? Výraz 6-7 nemá jeden logický význam. Používa sa ako univerzálna odpoveď na čokoľvek. Často s nádychom irónie alebo ako sociálny signál, že dotyčný rozumie aktuálnym trendom. Často sprevádzaný špecifickým gestom rukami hore-dole. Vďaka svojej masívnej popularite ho začali používať aj deti v škole a buď to berú ako provokáciu alebo ako nejaký vtip, ale väčšinou si z toho školy berú len prvok provokácie. 6-7 67 6-7 Internet je plný trendov, ktoré prídu z ničoho nič a takisto aj z ničoho nič zmiznú. Jedným z nich bolo aj 6-7. Jej príbeh nezačína na platforme TikTok, YouTube, Instagram a celkovo tak v sociálnych sieťach. Začína to v hudobnom prostredí, piesni, konkrétne od rapera Skrilla. Vo svojom tracku Dude Dude spomína v refréne frázu 6-7. Skladba sa začala šíriť koncom roka 2024, kedy to ľudia začali používať viacej a viacej. Zlom však prišiel, keď si ľudia začali spájať 6-7 s výškou jedného z basketbalistov, konkrétne basketbalistu LaMelo Ball. Dôvod tohto spojenia bol pomerne jednoduchý, nakoľko jeho výška je tiež 6-7 alebo teda 6 stôp a 7 palcov. Čo vlastne vizuálne aj tak tematicky sedelo s tou piesňou od Skrilla, toho rapera, tak sa ľudia spojili a začali to využívať v tomto zmysle slova, v tomto kontexte. Práve tento moment prepojil hudbu so športovými editmi a začal tak globálne šírenie. Ľudia všade začali mávať na TikToku, na Instagrame nejaké zostrihy alebo klipy nejakého basketbalového turnaja, kde bol ten LaMelo Ball s jeho výškou 6-7 a niektoré klipy, také legendárne, to oni postrihali a urobili z toho taký tzv. Edit. Tak začína ten príbeh toho 6-7. No a išlo to s tými editmi aj s tými zostrihmi klipov ďalej a ďalej, až z toho vznikol fenomén globálneho internetu. 6-7 67 6-7
Ako to už na internete býva, čím väčší chaos vznikne, tým viac sa to popularizuje a pri 6-7 to nebolo absolútne inak. Popri videách alebo náhodnom používaní tejto frázy začali ľudia špekulovať o tom, že táto fráza nemusí byť stvorená len náhodnými význammi alebo algoritmom, ale môže sa tým stať niekto úplne iný. Na internete sa objavila teória, ktorá znázorňuje takú dymovú clonu v digitálnom prostredí a naznačuje to, že 6-7 mal byť fenomén, ktorý bol dopredu naplánovaný, aby vláda mohla organizovať svoje také udalosti, o ktorých by nikto nemal vedieť. Na prvý pohľad to znie ako skutočne nejaká domyslená konšpiračná teória, no niektoré jej prvky vychádzajú z reality. Je známe, že niektoré agentúry, organizácie či vláda naozaj použili niekedy ten internet na tú digitálnu dymovú clonu, aby mohli urobiť nejaké udalosti, o ktorých naozaj nikto nemal vedieť, takže je to možné, keďže sa to už v minulosti niekedy stalo. A vlastne či už ide o nejaké tie PR kampane, mediálne služby alebo hociaké iné agentúry, organizácie, tak stále môžu mať prístup alebo nejakú stratégiu, aby mohli zmeniť narratív tohto obsahu. Platformy ako TikTok či Instagram alebo YouTube fungujú na algoritmoch. To sme si vysvetovali v minulom videu, máte ho hore v karte. Tieto algoritmy dokážu extrémne rýchlo zosilniť konkrétny typ obsahu a práve tu sa teória snaží nájsť svoj oporný bod. 6-7 tak zostáva niekde medzi dvoma svetmi. Na jednej strane pôsobí ako typický produkt internetovej kultúry. Rýchly, absurdný a bez jasného významu. Na druhej strane ukazuje, akú má silu kolektívna pozornosť a ako ľahko sa dokáže presunúť od reality k niečomu úplne nepodstatnému. 6-7. 67, 6-7. Každý internetový trend má niečo spoločné. Vždycky nejako skončí, či už rýchlo alebo pomaly. 6-7 nebola výnimka. Aj keď sa na prvý pohľad zdalo, že tento výraz bude legendárny a zanechá sa tu poriadne dlho, tak už len za necelý rok zmizol totálne z internetu a už je to nepoužívaný trend. Na vrchole popularity bolo 6-7 prakticky všade. Na platformách ako TikTok či Instagram sa objavovalo tisíckach videní denne. Ľudia ho používali bez jasného kontextu, aj keď sa vedelo, že ide o pieseň od Skrilla v Dude Dude v refréne 6-7, tak to ľudia nie vždycky považovali ako ten význam ako toho výrazu. Have you ever had a dream that you Práve preto, že ľudia nevedeli, prečo ho majú používať, ale aj tak to používali stále, zmizol moment prekvapenia, no a tým pádom sa to prestalo používať. Tam začal ten bod toho pádu. A keďže platformy ako TikTok či Instagram sú stále nie že nútené, ale chcú vyhľadávať najnovší obsah, najnovšie trendy, jednoducho tak fungujú tie sociálne siete a algoritmy, tak samozrejme sa 6-7 vymenilo za niečo populárne a viacej používané ako tento výraz. Takže teraz sa už internet rozhodol, že 6-7 bude považovaný ako taký starý trend a nový trend prichádza. Nové hlášky, zvuky a podobné veci. 6-7 bolo od začiatku stavené na tom, že nemá naozaj význam. To mu pomohlo vyrásť, ale zároveň ho to oslabilo. Keď ľudia začali používať 6-7 pomerne všade bez jasného významu, tak v konečnom dôsledku ten výraz neznamená nič a preto ho ľudia prestali používať. Zaujímavé je, že tento výraz nezmizol ako bežný trend, že proste už sa vypol a prestal sa používať. On zmizol pomaly. Ľudia ho začali používať menej a menej, až nakoniec úplne prestal sa používať a 6-7 už nie je trend. Takže nepoužívajte 6-7 v roku 2026. Dobre? Ďakujem. To by bolo z dnešného videa všetko. Ďakujem, že ste tu boli a zanechajte like. Určite mi zanechajte komentár, čo si o tej konšpiračnej teórii práve myslíte vy. No a dajte mi odber, prosím, ak chcete, aby som vydal ďalší takýto obsah, pretože mňa to baví a dúfam, že to baví aj vás. Zatiaľ s vami lúči Michalko a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!